Dnes som historickej budove Národnej rady Slovenskej republiky prijal veľvyslanca Českej republiky, vedúceho zastúpenia Európskej komisie na Slovensku a veľvyslanca USA, kde predmetom našich rozhovorov bola slovenská zahraničná politika po nástupe novej koalície. V rozhovoroch som uistil partnerov, že Európska únia a NATO považujeme za bezpečnostný a ekonomický priestor, v ktorom sa môže Slovensko slobodne rozvíjať a budovať svoju prosperitu. Zároveň som zdôraznil, že náš postoj pri rozhodovaniach na týchto medzinárodných fórach bude vždy vychádzať z národno-štátneho záujmu Slovenskej republiky. 85 všetkých verejných financií sa dnes realizuje prostredníctvom Európskych štruktúrálnych fondov a plánu obnovy. Slovensko je malá otvorená ekonomika, ktorá profituje od svojho vzniku výrazne z toho, že patrí do jednotného spoločného európskeho trhu. Odmietam preto akékoľvek prejavy, ktoré by spochybnili naše členstvo v Európskej únii, to bôž keď si budúci rok budeme pripomínať už 20 výročie nášho vstupu do Európskej únie. Budúcoročné výročie vstupu Slovenska do európskej rodiny chceme využiť na vysvetľovanie občanom benefitov, ktoré vyplývajú z nášho členstva v Európskej únii. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.